Môžeme. Igor, ja ti ešte raz gratulujem víťazstvu, zároveň k meninám, ktoré dneska máš po včerajšom výkone, ktorý ani tebe, ani mne nevyšiel, tak ty na rozdiel odo mňa si dneska urobil excelentný výkon, ktorý si krátko si vedel povedať, že čo ti dneska išlo, boli to gumy, boli to tvrdé nástrahy, máš nejakú top nástrahu, ale v čom vidíš to, že si dneska prechytal všetko? Dneska som začínal prvé kolo z plandálku, Mivočka 2.8 mi išla, aká žltá farba. V druhom kole som už pol kolem som chytal na tantu, 2.2, bielo, červeným prostredným. Mitku, tá mi funguje, to je verím a to už bola do konca. Potom ešte kofemilk som ešte pri konci. Používal si skôr silon na gumy, ester, alebo fluoráč, alebo šnúr. Začal som používať ester. No, nylon. Šnúry som nechytal. Ester, kto neviete, niečo medzi silónom a šnúrov, je to tvrdé a nie každý to má zmáknuté, ja osobne vôbec. Je to silná zbraň pre tých, čo to vedia, Igor to zjavne vie. Učí sa, ale je víťaz, my sa zasa učíme od neho. Takže som rád, že si takéto informácie dal. Ja myslím, že ešte sa takto stretneme častejšie. A keby som sa tak opýtal niečo utajené, čo si použil, niečo, čo nikto nečakal. Či všetko bežné, vie to len v rukách. To je ako klasika. Takže ešte raz ti gratulujem aj k meninám, aj k víťazstvu, no a verím tomu, že sa takto ešte zopárkrát stretneme. Ďakujem.